Cigaretový mikroodpad je súčasťou trávnikov a chodníkov i v Hlohovci. Dobrovoľníci z občianskeho združenia Dozor HC prišli s nápadom, ako tieto cigaretové ohorky, tzv. Špaky, možno na verejných priestranstvách eliminovať. Projekt bol financovaný v rámci participatívneho rozpočtu Trnavského samosprávneho kraja. Myšlienka je z internetu, videl som to na internete, že to má Prievidza, myslím. A keď som tak prehľadal internet, tak som zistil, že to má dokonca aj Bratislava a nakoniec som zistil, že vo svete to normálne funguje v Paríži, dokonca som to tento rok videl aj v Budapešti na dovolenke. A druhým takým impulzom bolo to, že keď chodíme ako dozorovací zbierať tie odpadky, tak som zistil, že tie malé cigaretové ohorky sa najhoršie zbierajú z tej trávy a my sme si ako ľudia zvykli v podstate na to, že tie ohorky ignorujeme. Schránky na cigaretové ohorky dobrovoľníci inštalovali vo viacerých lokalitách v meste. V rámci mestského úradu máme vytvorenú pracovnú skupinu pre vizuálny smog, kde teraz sme sa zaoberali aj práve umiestnením týchto ballot bins, nádobná ohorky cigaretové. Miesta, podľa ktorých sme vyberali, boli najmä to, kde sa združujú mladí ľudia. Či už sú to parky, je to železničná stanica, autobusová stanica, sú tu autobusové zastávky na Hlohovej ulici. My sa práve nachádzame v parku Rudolfa Dilonga, kde sme teda umiestnili ballot bins na stĺpy verejného osvetlenia a vlastne aj väčšina týchto nádob bude umiestnená práve na stĺpoch verejného osvetlenia. Ďalej je to napríklad pri poliklinike alebo v centre mesta. A taktiež bude jedna nádoba umiestnená aj v Šulekove. Schránky sú vybavené i jednoduchými a zábavnými otázkami, vďaka ktorým môže fajčiar vyjadriť svoj názor. Fajčiara v podstate motivuje, aby ten cigaretový ohorok hodil do tej schránky, pretože keď ho hádže bežne do smetiaku alebo možno niektoré na zem, tak ten ohorok nemá pre neho hodnotu. A táto schránka tomu ohorku hodnotu dáva. A ten cigaretový ohorok má hodnotu jedného hlasu. A ten fajčiar môže vlastne ovplyvniť to hlasovanie a môže vyjadriť svoj názor. Efektívnosť riešenia na zníženie cigaretového odpadu ukáže až čas. Schránky budú po dostatočnom naplnení i vyhodnotené a výsledky prieskumu sa dozviete na facebookovej stránke Dozoru HC. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.